Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť u pokračovaní tejto našej hernej série s názvom FIFA 14. Dámy a páni, je to tu náš posledný mesiac sezóny 2013-2014 je pred nami, no a tým je mesiac červen, čiže jún. Takže naozaj, dámy a páni, ubehlo to tak rýchlo, ani sme sa nenazdali a už je tu náš posledný mesiac tejto sezóny a veríme, že bude úspešný. V minulom mesiaci kvieten, čiže maj, sa nám definitívne skončila ligová fáza sezóny. Odohrali sme všetkých 38 zápasov, no a už nás čakajú len 3 reprezentačné zápasy v tejto sezóne. No a to budú zápasy proti Uruguaju, Írsku a Španielsku ako súčasť majstrovstiev sveta vo futbale v Brazílii. Takže máme sa ešte rozhodne na čo tešiť. 3 zápasy máme isté a či sa dostaneme do vyraďovacej fáze na prvú polku júla, tak to uvidíme. Dneska odohráme ešte prvé 2 zápasy a ten posledný tretí zápas proti Španielsku odohráme asi zajtra, lebo tento mesiac jún by som chcel rozdeliť na vlastne 3 časti. V tejto časti odohráme od 1. až po 20 až po 28. jún. Potom druhá časť mesiaca jún bude, že tam si dáme takú veľkú rekapituláciu celej sezóny. A plus si dáme tam ešte ten posledný zápas z 29. júna proti Španielsku. A potom tretí diel bude ten posledný, ten 30. jún, kde nám bude oficiálne končiť táto sezóna. A plus ešte tak trošilinku zahájime aj novú sezónu 2014-2015. No a potom už to bude definitívne všetko z tejto hry. Takže verím, že sa mi to do nedele podarí. A tak by som to chcel aj stihnúť a aj zároveň dokončiť. Tak dúfam, že to stihnem všetko. No a verím, že sa mi to podarí. Takže dámy a páni, ja si myslím, že už asi nemusíme kecať a zdržovať. No a poďme pokračovať ďalej v tejto hre. Takže náš klub FC Barcelona, už naši chlapci si môžu odpočinúť viac menej do konca júla, pretože teraz už skoro 2 mesiace nebudú mať žiadny zápas, pretože naša liga sa definitívne skončila pre túto sezónu, takže oni už môžu odpočívať, ale náš národný tím Česká republika bude mať teraz dosť práce, majú isté 3 zápasy pred sebou, takže oni ešte nekončia svoju prácu, ale veríme, že s nimi to dotiahneme do úspešného konca. A že možno ešte ukončíme túto sezónu dobrými výsledkami. Takže dvaja hráči nám odídu z nášho tímu po skončení tejto sezóny. Už im nebudem predlžovať zmluvu. No ani neviem, lebo Puol, ten už si vyjednal, že prejde do Tottenhamu. A Ruben Castro, ten nám úplne odíde, takže ten nám, s tým sa môžeme definitívne rozlúčiť. No a poďme sa pozrieť na kalendár. Takže ako vidíte, prvých 18 dní budeme mať absolútne voľno teraz. Takže aspoň aj ja ako tréner si konečne odýchnem. No a budeme mať v tomto dieli 2 zápasy, a to zápas proti Uruguaju a proti Írsku ako skupinová fáza majstrovstiev sveta vo futbale. No a potom možno až zajtra si dáme tento posledný zápas, možno ešte dnes uvidím, pretože času ešte je dosť do 8:30, tak uvidíme. Mesiac maj máme za sebou, no a posledný mesiac jún je pred nami. Takže dámy a páni, už bez zbytočných kecov sa poďme na to rovno vrhnúť, ale ešte predtým sa poďme pozrieť tu. Takže čo sa týka našej ligy, tak naša liga sa definitívne skončila. Víťazom našej ligy sa stal náš najväčší súper Real Madrid, ktorý získal celkovo 95 bodov, no a o 10 bodov zdolal druhé Atletico Madrid. Tretia skončila Sevilla, štvrtá Valencia, no a v baráži budú bojovať 5. Atletico Bilbao a 6. Real Sociedad.
o poslednú postupujúcu priečku do nejakej európskej súťaže. Náš tým FC Barcelona skončil na konečnom 14. mieste s 9 výhrami, 12 remízami a 17 prehrami. 33 strelených gólov, 54 inkasovaných, rozdielové skóre minus 21, no a celkovo 39 bodov. No a zostupujú týmy Osasuna, Celta Vigo a Elche. Takže takto dopadla naša liga v tejto sezóne. Čo sa týka Supercupu España, tak tam sme prehrali proti Atletiku Madrid 1-5. Potom už sa aj skončil španielský pohár, finálový zápas Real Madrid versus Atletico Madrid. Atletico Madrid vyhralo 2-1 a stáva sa víťazom španielského pohára. Pohár majstrov sa takisto skončil, finálový zápas bol Borussia Dortmund versus Juventus Turin, no a Juventus Turin vyhral 3-1, takže Juventus Turin sa stáva víťazom pohára majstrov. No a takisto sa nám aj skončila Euroliga, no a tam zvíťazil opäť Real Madrid, takže Real Madrid vyhral vo finále nad PSG 3-1, takže majstrom Euroligy sa stáva Real Madrid. No a toto je naša skupina na FIFA World Cup a toto je ešte z kvalifikácie niektoré týmy a toto sme späť pri našej lige. OK, takže dámy a páni, no a ešte posledné veci z noviniek. Takže najlepší hráč mesiaca maj sa stal Cristiano Ronaldo z Madridu, no a najlepší hráč celej súťaže v pohári majstrov sa stal Mkhitaryan z Borussie Dortmund, no a najlepší hráč celej sezóny zatiaľ tu ešte není uverejnený, tak uvidíme, či ho tam dajú. No a poďme to odsimulovať. To už bude rýchla simulácia, samozrejme. Končiace hráčske zmluvy, samozrejme, to už viem. Áno, áno. Ja týchto dvoch nebudem dávať im druhú šancu. To bude rýchla simulácia. Takže rozhovor s hráčmi. Takže Dušan Šmento nám ďakuje za to, že mu dávame pravidelne šancu v Ačku, takže nemáš za čo, kamaráde. No a je to tu, dámy a páni, za 2 dní nás čaká zápas proti Uruguaju, takže poďme to tam dosimulovať. A je to tu FIFA World Cup, zápas proti Uruguaju, takže česká reprezentácia už je nachystaná, zostavu sme si už naplánovali, takže môžeme sa bez zdržovania rovno vrhnúť na zápas proti Uruguaju, takže poďme na to. Takže všetci sme pripravení, no a zápas sa môže začať. Hráči sa rozcvičujú a zápas je v plnom prúde v tejto chvíli. Máme za sebou prvých pár minútiek. Carbera z Uruguaja získava žltú kartu a Suárez v 22. minúte dáva gól. Červená karta pre Carbera, máme presilovku, ale Cavani 2-0 striela. Česko zatiaľ bez gólu a už je to 3-0. Godín na 3-0 a to už je istá prehra v tomto zápase. Takže obrovská škoda, prehrávame 0-3 proti Uruguaju a to mal byť papierovo najľahší súper pre nás. Aj keď sme mali presilovku od 38. minúty, tak nám nepomohla a prehrávame bohužiaľ 3-0. A teraz to budeme mať veľmi ťažké pred druhým zápasom, lebo je to síce len základná skupina, ale s každým súperom hráte na majstrovstvách sveta iba raz, takže máte k dispozícii len 9 bodov a 3 zápasy v základnej skupine na majstrovstvách sveta vo futbale, čo je dosť málo. No a teraz proti Írsku musíme jednoznačne zabodovať, lebo Írsko zaváhalo proti Španielsku, prehralo o celé 3 body, takže a tam už musíme proti Írsku jednoznačne bodovať, inak sa naše šance sú zmarené. Jasne, jasne, však už mi to posielate asi tretíkrát či koľky. Ja už nebudem im predlžovať zmluvy. No a je to tu, dámy a páni, druhý zápas základnej skupiny majstrovstiev sveta vo futbale proti Írsku. Takže myslím si, že všetko je pripravené. No a môžeme ísť do boja. Takže toto je náš predposledný zápas, ktorý ešte sa zarátava do tejto sezóny 2013-2014. Takže poďme na to. Takže jeden tam má Clark červenú kartu, ale
len budeš samozrejme niekým iným nahradený a Piláš náš sa jemne zranil, ale našťastie len máličko, to je ešte dobre. Kolman, žltá karta, Kadlec, žltá karta. Hneď v jednej minúte dva góly, 1-1, ok, tak to som ešte tiež v živote nevidel. Tak zatiaľ sa držíme ako tak na remízu. A aj to remízou skončilo a ešte sme tam potom schytali pre Selassieho a pre Iráčka ešte žltá karta. A jemne sa nám zranil Piláš a Rosický nám strelil gól. Takže remíza 1-1 a v tejto chvíli už asi definitívne jasne, že končíme na majstrovstvách sveta dosť skoro, dalo by sa povedať. Takže už nemusíme sa ani snažiť v tom poslednom zápase. Je to tak, takže a Uruguay vyhral, Španielsko zaváhalo, tak OK, beriem späť. Tak a práve posledný zápas budeme mať proti Španielsku. Takže pokiaľ by sme vyhrali naplno na 3 body, tak by sme sa dostali pred nich. A Írsko keby zaváhalo s Uruguayom, tak ktoré zatiaľ prekvapujú, čo je na prvom mieste so 6 bodmi, tak ešte máme takú mini šancu sa dostať do 8 finále, tak uvidíme. No a ten zápas nás čaká za 5 dní. Máme jednu správu, zranený hráč, to už viem. 6 týždňov Václav Pilar, ale to mi ukázalo, že iba slabé zranenie, tak OK, tak 6 týždňov to je mesiac aj pol skoro, takže to je katastrofa úplne. Fajn, super, takže dostali sme ďalšiu peknú nakladačku, musím povedať. Fajn, výborne. Takže Piláš zranený, musím ho nahradiť tým pádom na ľavého záložníka. A presne aj jedného mám Hlouška, OK. Fajn. OK. Super. No a je to tu, dámy a páni, pomaličky sa blížime ku koncu sezóny. Už pomaličky tam aj uvidíme posledný dátum, pondelok 30. júna, čo je posledný dátum v tejto sezóne. No a poďme to iba takto nasimulovať na ten 28. jún, aby sme ešte potom nemali priamo ten zápas. OK, takže už sme tam, sme na 28. júni v tejto chvíli. Za tie dni sme dostali jednu správičku, poďme sa na ňu pozrieť. A je tu schôdzka k zhodnoteniu výkonnosti. Vedenie klubu vás chce informovať, že na nasledujúcej schôdzke dôkladne preskúma vaše zotrvanie vo funkcii. Nadišiel čas na každoročné záverečné zhodnotenie vašich výkonov v sezóne. Schôdzka prebehne počas nasledujúcich dní. O výsledkoch vás budeme informovať. S pozdravom, vedenie klubu. Tak za to ďakujem, že ma budete informovať. To rád počujem. OK. To rád počujem. No a už je to tu, dámy a páni, už tam vidno útorok, 1. júl a už zároveň prestupové obdobie. No a toto je náš posledný dátum zo sezóny 2013-2014, pondelok 30. júna. Takže naozaj už len 2 dní nás delia od konca sezóny. Takže naozaj bola to dlhá sezóna, trvala celých 12 mesiacov, čiže celý rok. Ale už sa pomaličky blížime ku koncu. No a uvidíme, ako dopadne ten posledný zápas proti Španielsku, pretože tam je to veľmi dôležité. Takže veríme, že naši chlapci podajú dobrý výkon proti Španielsku a že možno ešte s tou poslednou mini nádejou postúpime do 8 finále, čo by bolo určite dobré. A uvidíme. Takže dámy a páni, to by bolo pre tento diel z tejto hry FIFA 14 už naozaj všetko. Takže verím, že sa vám tento už trošku konečne kratší diel páčil. Verím, že áno. No a na ďalšom dieli si celkovo zhrnieme celú túto sezónu ve všelijakých štatistikách, hláseniach o týme, v našich zápisoch a tak ďalej. Takže tam to bude opäť o trošku dlhšie, ale verím, že to nejak spoločne zvládneme. Ale dámy a páni, to už bude aj pre dnešný program možno. Máme 7 hodín, tak ešte asi stíham jedno video.
tak ešte asi jedno video dneska bude, takže dneska to bude tým pádom rekord. Dneska by to bolo potom šieste video, čo by bolo super, tak uvidíme. Ale dámy a páni, to je pre tento diel už naozaj všetko, takže ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabúdajte dávať pod video lajky a komentáre a samozrejme nezabúdajte odberať môj kanál stále pod názvom Matúš Šalamón. No a budem sa na vás tešiť možno ešte dnes, už to bude naozaj definitívne posledné video dneska potom, keby bolo ešte jedno. Ale dámy a páni, to je zatiaľ naozaj všetko. Zatiaľ sa majte pekne a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.